Svoje druhé pokračovanie mala v utorok 20. októbra okresná školská súťaž v Partizánskom. Tá prvá súťaž o Štefanikovi bola taká štartovacia v takom menšom rozsahu a dnes k 200. výročiu Ľudovíta Štúra k narodeniu sme pripravili podujatie väčšieho rozsahu, aby sme aj spolužiakom súťažiacich detí ukázali, aké je zaujímavé vedieť a súťažiť a prejaviť svoje vedomosti. Ale aby sme im to neznechutili a naopak pracovali so slovom, tak sme vymysleli súťaže typu Milujem Slovensko. Žiaci prešli náročným testovaním. Vyberalo sa podľa toho, že písali školské kolo testové, to bolo tiež ABCD, plus tam mali pravopisné cvičenie a tí najlepší prišli sem. Chceme propagovať žiakov, ktorí vedia, nielen tí, ktorí nevedia, poukazovať na negatíva v školstve, ale ukázať, že naši žiaci sú fakt na tom veľmi dobre. Dôkazom toho boli aj vedomosti detí, za ktoré by sa ani pred Ľudovítom Štúrom nemuseli hanbiť.